Vítajte pri sledovaní recenzie na elektrický vysávač a fúkar a drvič v jednom, čiže 3 v jednom Black Plus Decker G2TV 3031BP. V prvej časti recenzie si povieme o parametroch produktu, mieste nákupu, dodávky a cene dopravy, cene samotného vysávača a fúkara a o tom, čo bolo súčasťou dodávky. Takisto si ukážeme, ako jednotlivé súčasti poskladáme a povieme si, akú majú váhu. V druhej časti si ukážeme a otestujeme, ako fúkar a vysávač fungujú v praxi. V tretej časti si povieme kritériá, na základe ktorých som ho vyberal a ako je možné, že ja, ktorý uprednostňujem akumulátorové alebo benzínové bezkáblové stroje, som vybral práve tento stroj, ktorý funguje s káblom. Takisto si povieme, ako je možné, že v užšom výbere strojov, do ktorého patrili také superstroje a značky ako Stihl SH56, takisto benzínový japonský vysávač vyrobený v USA Echo ES 255 ES alebo Alco 442, čo je vlastne identický stroj so Stigou, prípadne Makita DUB 363 alebo Makita DUB 187Z, ako je možné, že vyhral práve tento stroj vo výbere. Na záver vo štvrtej časti si zhodnotíme stroj na základe mojich skúseností a skúseností desiatok spotrebiteľov, ktorí si tento stroj alebo jeho predchodcu, čiže jeho predošlú verziu, zakúpili. Parametre stroja sú nasledovné. Motor uhlíkový 3000 W, sila fúkania 418 km za hodinu, sacia sila alebo sacia kapacita 14 m3, mulčuje alebo drví v pomere 16:1, čo je výborný pomer, pretože niektoré benzínové profesionálne vysávače drvia len v pomere 10:1. Vypínač to má otočný, ktorým sa vlastne aj zapína. A čo je skvelé, konkrétne tento model, na rozdiel od modelu s označením, myslím, Bebel, má turbínu kovovú, čo je výborné, a to nemajú ani niektoré značky, ako napríklad elektrický Stihl vysávač. Má to skvelý vak s objemom až 72 litrov, ktorý funguje tak, že si ho pripnete na chrbát, čiže jeho váhu, ktorá je len 1,3 kg, vôbec necítite a takisto nemusíte pri práci držať vlastne celú váhu listia pozberaného do váku v ruke, na rozdiel od vysávačov, ktorí majú vák umiestnený pod strojom. Súčasťou dodávky boli nasledovné komponenty. Telo samotného vysávača fúkara, sacie, trubice pre vysávač aj s nadstavcom, aj s takýmito hrabličkami, komponenty trubice pre fúkar, popruh, nábod v 12 jazykoch, všetko v cudzích jazykoch. Predpokladám, že mal byť súčasťou dodávky aj návod v slovenčine, prípadne češtine, poľštine, ale asi to pomiešali a pribalili namiesto toho návod v slovenčine ale k akumulátorovej kosačke. A tu môžete vidieť cenu, za ktorú som ho kúpil, čiže spolu s poštovným, ktoré bolo skvelé, len 2,50 ma vyšiel na 95,90. Kupoval som ho v e-shope Datart.sk. Dodávka bola bezproblémová. Súčasťou dodávky bol takisto žreb stierací, kde môžete vyhrať rôzne vecné ceny a takisto aj zľavu. Po zotretí som vyhral zľavu 20% na nákup vybraných tovarov na stránke Datart.sk. O chvíľu si ukážeme, ako jednotlivé komponenty poskladáme. Prípadne vám ešte môžem ukázať štítok. Je to veľmi kvalitný vysávač. Americkej značky Black & Decker, ktorá vlastne je etablovaná značka, vznikla v roku 1910. Niekedy po roku 2010 ju kúpila iná americká značka Stanley, ktorá bola založená v roku 1847. A do portfólia týchto značiek patria aj také značky ako napríklad DeWalt a množstvo ďalších.
čiže profesionálne náradie, čiže nie je problém s náhradnými súčiastkami aj po rokoch. Spomínal som, že je vyrobený z kvalitných komponentov, z kvalitného plastu polypropylénu. Je vyrobený v Číne pre americkú značku Black Plus Decker, ale ostatne ako väčšina produktov dnes záleží však od toho, ako si jednotlivé firmy ustrážia a akú kvalitu od čínskych dodávateľov požadujú. Toto vyzerá byť veľmi kvalitný produkt. Ukážeme si, ako ho poskladať do podoby fukára. Má to takýto princíp bezpečnostný, že vlastne zatlačíte tu na... Súčasťou dodávky nie je žiadny klinec alebo žiadna podobná pomôcka, čiže musíte si to sami zabezpečiť, napríklad zabrúsite hlavičku klinca do roviny, prípadne použijete niečo podobné, ako ja som použil príslušenstvo od malej brúsky. A funguje to tak, je tu aj piktogram, že zatlačíte toto a táto plastová časť vám uvoľní alebo zacvakne jednotlivé komponenty, ktoré sú pripojené. Čiže pripojíme najprv túto časť hadice, respektíve trubice fúkara. Pekne to zacvaklo. Ukážem vám aj hneď, ako to uvoľniť. Čiže zatlačíme to tu na a uvoľníme to vonku. Podobným princípom vám potom ukážem, ako sa montuje a demontuje trubica pre vysávanie. Ďalšiu časť takisto jednoducho zacvaknete. Nakoniec koniec. Máte kompletný fúkar poskladaný, pripravený k použitiu. V tejto podobe váži len 3,7 kg, čiže menej ako rôzne benzínové a akumulátorové fúkače a tým pádom je vhodný aj pre používanie napríklad ženami. Skúsim vám ho zapnúť, aby ste vedeli posúdiť mieru hluku. Výrobca deklaruje maximálne 107 decibelov, ale to je asi pravdepodobne pri maximálnom výkone. Čiže týmto otočným vypínačom ho zapnete. Čiže v prípade, že chcete prehodiť a používať ho ako vysávač, zatlačíte tu na, vysuniete trubicu fúkara, uvoľníte alebo demontujete túto časť plastovú, kde sa montuje trubica vysávača, a to stlačením tu na. A zároveň musíte potiahnuť túto časť preč takýmto štýlom. Čiže túto časť odložíme na bok. A môžeme na túto časť, vidíte, že toto je kovový komponent, kovová turbína, rotačná časť, ktorá vytvára podtlak pre vysávanie, alebo zase silu fúkania. A môžeme si zasunúť nasledovné komponenty týmto štýlom. Pekne to zacvakne. Následne ďalšiu časť. To je toto predĺženie. Toto ide pomerne ťažko a hlavne raz, keď to tam zasuniete, tak je to pomerne náročné vybrať. Ja som to už urobil a nakoniec sa mi to podarilo. Čiže zacvaknem to.
zacvaklo. A nakoniec zasunieme túto časť tým istým štýlom. Čiže posledným krokom bude zasunutie hrabličiek, ktoré môžete, ale nemusíte používať. A to následovným štýlom. Takisto pekne zacvakli. Čiže teraz máme vysávač kompletne poskladaný. Nezabudnite pri práci vždy používať bezpečnostné alebo ochranné pomôcky ako okuliare a ochranu sluchu. Môžeme si teraz zvážiť, koľko váži v tejto podobe. ,65 kg. Čiže je veľmi ľahký aj pre obsluhu napríklad ženou. A predtým, než ho takisto zapnem, vám ešte ukážem jednu vec. A to, že je to dômyselne vymyslené tu na, že môžete tu na napríklad predĺžovací kábel zasunúť týmto štýlom dovnútra. Takto. A máte to poistené proti vytrhnutiu pri práci. Čiže teraz vám ho zapnem, aby ste počuli, aký vytvára hluk. Je to skutočne veľmi, veľmi výkonný stroj. Ukážem vám ešte, ako vyzerá popruh pomocný. Vyzerá takto. A predtým, než prejdeme jeho otestovaniu, vám detailne ukážem ešte tento výborný vak, ktorý je bezkonkurenčný. Má dva takéto popruhy na plecia. Má objem až 72 litrov. Je z veľmi kvalitného materiálu. A táto flexibilná hadica sa dá vysunúť až do 75 cm. Vyprázdňuje sa takým štýlom, že buď ho máte na pleciach, alebo ho dáte dole. Uvoľníte tento klip a jednoducho ho vysuniete. Niektorí užívateľia tvrdia, že lepší bol asi zips, pretože pri práci to môže čiastočne uvoľňovať prach, keď je vzadu na chrbte. Zatiaľ som to vyskúšal, uvidíme.
Tretia časť. Kritériá výberu pri kúpe boli nasledovné. 1. Váha, maximálne 5,5 kg. 2. Výkon, na profi úrovni, vysávanie aj vlhkého lístia. 3. Ľahkosť obsluhy, tak aby stroj mohla obsluhovať aj žena. 4. Minimálna alebo žiadna údržba. 5. Renomovaný výrobca plus dostupné náhradné diely. 6. Čo najväčší zberný vak na listie, minimálne 45 litrov. 7. Kovová turbína plus nadštandardný drviaci výkon. 8. Ľahké prestavenie z fúkara na vysávač a naopak. 9. Pozitívne recenzie od užívateľov. 10. Schopnosť pracovať bez prestávky minimálne 30 minút. 11. Jednoduchá rozoberateľnosť pred čistením. 12. Akceptovateľná miera hlučnosti. 13. Cena ideálne pod 200 eur, keďže sa stroj bude využívať len príležitosti, párkrát ročne. Štvrtá časť. Silné plusy a slabé mínusy stránky vysávača a fúkara. Recenzie spotrebiteľov. 1. Veľmi výkonný stroj pri fúkaní 418 km za hodinu a pri vysávaní 14 m3 za minútu 233 litrov za sekundu so silným motorom. 2. Minimálna údržba v porovnaní s benzínovými a akumulátorovými strojmi. 3. Black Plus Decker je renomovaný výrobca s vyše 100-ročnou tradíciou. Spolu s DeWalt sú súčasťou Stanley. 4. Najväčší zberný vak na lístie vo svojej triede, až 72 litrov. 5. Kovová turbína plus nadštandardný drviaci výkon, 16:1. 6. Ľahké prestavenie z fúkara na vysávač a naopak. 7. Pozitívne recenzie od užívateľov. 8. Schopnosť pracovať neobmedzene dlho a bez prestávky. 9. Jednoducho sa pred čistením rozoberá. 10. Akceptovateľná miera hlučnosti. 11. Zberný vak je chrbtový, to znamená, že váhu pozbieraného listia nemusíte držať v rukách. 12. Výborne saje aj vlhké orechové listia a neupcháva sa. 13. Kovová turbína vydrží aj náraz kamienkov a je veľkou výhodou v porovnaní s plastovou verzie Bebel V301. 14. Sacie trubice s veľkým priemerom. 15. Jednoduchá montáž a demontáž. 16. Ľahká manipulácia. 17. Nízka hmotnosť, fúkar 3,7 kg, vysávač 4,65 kg. 18. Váha stroja je nižšia ako udáva výrobca. 19. Regulácia sily fúkania a vysávania otočným kolieskom. 20. Vysoká spoľahlivosť stroja. 21. Dostupné náhradné diely. 22. Zberný kôš nie je treba často vysýpať. Má až 72 litrov. 23. Kvalitné dielenské spracovanie. 24. Výborný pomer hodnoty za peniaze. 25. Pevné spoje dielov. 26. Stroj je vyrobený z kvalitného PP plastu. 27. Funguje ako profi stroj aj v zlých podmienkach. 28. Praktický ramenný popruh zberného vaku. 29. Vysávač výborne plní chrbtový zberný vak. 30. V akcii sa dá stroj kúpiť už pod 100 eur. Slabé stránky, mínusy, recenzie užívateľov. 1. Pri práci je treba mať u seba malú tyčku alebo skrutkovač na odlistenie bezpečnostnej poistky trubíc na fúkanie, prípadne vysávanie pri ich demontáži. Nie je súčasťou príslušenstva a dodávky. 2. Stroj je pri maximálnom výkone trochu hlučnejší. 3. Pri vysávaní veľmi suchého materiálu sa práši za chrbtom, podobne ako aj u iných zberných vakov. 4. Chýbajúci návod v slovenčine. Možnosť stiahnuť z internetu. 5. Niektorí užívateľia by privítali kolieska na sacej trubici. 6. Keďže je to elektrický stroj, treba si zvyknúť na kábel. 7. Akčný radius pri práci je obmedzený maximálnou dĺžkou predĺžovacieho kábla na niekoľko desiatok metrov od elektrickej siete.